Je zo Slovenska tento muž? Nie je to muž. Nie je to muž. Mm-mm. Je to moderátorka? Áno, je. Ha, my sa poznáme? Poznáte. Mala táto dáma nejakú vlastnú takú talk show? Aj má. Aj má. Čakáme, tak pozri sa, o anieloch sme tu hovorili dnes. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.